To, ako najlepšie a najúčinnejšie vštepiť ľuďom lásku k prírode, jej ochrane a obnove, sa najľahšie realizuje ešte v mladom veku. Preto vychádzky do prírody, spoznávanie okolia a nejaké to vysvetlenie od rodičov či pani učiteľky, čo to je a prečo to tak v prírode funguje, je tá najlepšia škola do života. Poznám lišku čer-oranžové. Zbierame hríbiky a chodíme na prechádzku tam. No keď sme boli na banka, tak sme chodili zbierať hríby. A ocko hovoril, že nejakú srnku začul. A ešte videl aj na jeho benzínke jelenčeka. V noci pôjdeme pozrieť a vidíme potom, starka videla potom a ja som videla, oproti túto blízko sme videli 7 diviakov. Aj mesto a mestské lesy Nová Baňa pochopili ohromný význam a potenciál okolitej prírody a vybudovali pre domácich a turistov naučný chodník, ktorý dostal názov Zvonička. V prvom rade by sme chceli, aby hlavne aj Novobančania spoznali miesta, ktoré možno, že nepoznajú, skutočne pekné lokality s peknými výhľadmi. V budúcnosti, pokiaľ vznikne teda a skutočne vznikne ešte tento rok do rozhľadňa, aby teda navštívili tie miesta, ktoré sú spojené s históriou tohto mesta, s baníctvom a prípadne s kamenárskou tradíciou, ktorá teda v tom kamenolome, kde vznikne tá väža, dlhé roky teda fungovala. Celý chodník má 6233 metrov a je označovaný ako obojsmerný, okružný, nenáročný a celoročne prístupný. Na tejto trase je celkom 5 hlavných zastávok s informačnými tabuľami a lavičkami. Prvá je Zvonička, kde sme teraz, kde bolo slávnostné otvorenie, z ktorej sa dostávame na druhú, takzvaná Červená skala. Je veľmi známa tým, že vlastne je červenkastej farby, čomu vďačíme červenému riolitu, ktorý bol veľmi viskózny a vytvoril také morfologické výrazné útvary, ktoré vyčnievajú nad terénom. Ďalšou zastávkou je Havrania skala, kde vidíme odvrátenú vlastne tvár celého toho pohľadu, kde je aj krásna panoramatická tabula. Vidíme nádherný masív chlmu medzi obcami Rudno a Brehy. V údolí vidíme prekrásne meandre Hruna, ktoré sa nám tam vlnia a takisto vidíme hreben Drastvice. Aj keď momentálne ešte nestojí, ale na najvyššom bode naučného chodníka vo výške 625 metrov nad morom bude ešte tento rok stáť drevená rozhľadňa, z ktorej by za priaznivého počasia malo byť vidno až do Ostrihomu. Mesto a mestské lesy Nová Baňa celý projekt vybudovali v priebehu pol roka. A kým došlo túto stredu k jeho slavnostnému otvoreniu, vandali stihli zničiť už časť mobiliára tohto chodníka. No my sme rýchli, to znamená všetko je poupravované. Boli tam nejaké problémy s dve lavičky a jedna tabula bola nejakým spôsobom poškodená. To znamená, že my sme to rýchlo opravili a pokiaľ by potrebujeme opravovať dookola, aby teda to prostredie bolo pekné a bez problémov. Toto je už v poradí druhý naučný chodník nad Novou Baňou. Ten prvý otvorili už pred 18 rokmi. No napriek tomu, že ešte tento nie je celkom dobudovaný, mestské lesy už teraz vedia, kde a kadiaľ bude viesť tretí naučný chodník, ktorý bude ale úplne inak tematicky zameraný. Napríklad je to lokalita Salašisko, kde máme sekvojovec mamutí. Takisto aj v tom Kohutove, ktorý je jednou z toho zástavok, ktorú sme hovorili, takisto je tam exemplár sekvojovca mamutieho, ktorý má 34 metrov, čiže dá sa. Ďalej máme Zámčisko, to je nad Bukovinou, kde takisto sú to protiturecké ešte opevnenia, ktoré tu boli. Takže určite ten potenciál máme, keďže mestské lesy obhospodárajú 2636 hektárov, tak dokážeme ešte taký chodník ďalší, ktorý naozaj osloví, možno aj v inom, čo sa týka drevín, čo sa týka skutočne v inej lokalite, inej fauny, inej flóry. Takže dokážeme ešte niečo zrealizovať.